Hej, ahojte všetci. Je to tak dobre vás vidieť. Tu je Torben. A ja sa tak veľmi teším, aby som vás privítal na tomto programe naživo s Torbenom. Príprava cirkvi. A ja teraz čakám, kým sa pripojí viacej ľudí. A potom chcem urobiť taký krátky úvod, kde poviem, čo všetko môžete dnes očakávať. Dnes, ak ste večer v Európe, alebo keď budete v Amerike, tak je po obede. Ale sa veľmi teším, aby som bol teraz s vami. A využijem týchto pár minút, aby som vám povedal, čo môžete očakávať. A dnes večer to bude trochu iné. Áno, vítajte, pridajte sa k nám. A tak veľmi som sa tešil, kedy budem s vami opäť naživo, keď budem držať telefón v mojej ruke a potom budem k vám všetkým hovoriť znovu. Na toto som sa tak veľmi tešil, viac ako rok. A ja mám tak veľa toho na srdci a som na to pripravený, mám povedať. Toto je prvýkrát, čo máme program, ktorý sa volá Naživo s Torbenom, príprava cirkvi. Ale chcem povedať, že ešte nie celkom sme technicky pripravení na to. A tak dnes večer to bude trochu iné. Oproti tomu, čo bude ďalšiu nedeľu a ďalšiu. Prvá vec, my sme ešte nedali dokopy všetko, čo treba. My sme boli tak zanepráznení tento týždeň inými vecami. A tak nemáme napríklad pripravené zobrazovanie komentáre, ktoré budú naživo. To všetko bude ďalšiu nedeľu. Tiež sme ešte nedali dokopy celú skupinu, tak ako to je teraz. A naozaj sme to mali veľmi bláznivé tento týždeň. Bol som zanepráznený a veľa vecí sa stalo. V Dánsku vyšiel veľký článok o mne v novinách. A tiež bol taký trocha taký útok. A boli sme tiež zanepráznení tvorbou novej web stránky. Tá web stránka ešte tiež nie je celkom úplne dokončená. A potrebujeme to veľmi dobre načasovať, aby bola stránka hotová a budem o tom hovoriť ďalší týždeň. A tak veľa ďalších vecí sa stalo tento týždeň v mojom živote. A ja som bol na telefóne a hovoril som s mnohými ľuďmi. A tak ja a Robert sme boli veľmi zanepráznení. Robert bol v Španielsku a neboli sme schopní to dať všetko dokopy s týmom, tak ako sme chceli. Ale nechceme, aby ste prišli o dnešný večer. A tak urobíme to trochu inak. Pozrite, za mnou je plagát a toto bude plagát, pred ktorým budem hovoriť aj v budúcnosti. Ešte teraz o tom nechcem veľmi hovoriť. Ja o tom viacej poviem, o tomto plagáte, keď budem robiť vyučovanie už o krátku chvíľu a veľmi sa na to teším. Ale tu, pozrite, je malé svetielko, trochu primitívne. Ale čo môžete očakávať dnes? A vítajte vy všetci, čo sa práve pripájate. Je to tak úžasné, že veľa ľudí sa pripája. A čo môžete dnes očakávať je, že o chvíľu budeme mať chvály s Benom a s Erikou, ktorí sú z Kalifornie a sú úžasní. A budú mať 10 minút chvály pre všetkých nás. A budeme spievať hymnu obnovy. Ja to milujem, to je naša pieseň. Nie, nie je to naša pieseň, ale my sme si ju adoptovali, túto pieseň, lebo milujeme túto pieseň obnovy. A volá sa misionárska hymna vlastne, ale my ju voláme piesňou hymnou obnovy. A tak budeme mať túto pieseň a budeme mať chváliť dnes večer 10 minút. A po týchto chválach si sadnem tu na túto stoličku a urobím vám krátku kázeň. Budem zdieľať prvú správu, ktorú mám pre všetkých vás, odkedy som vyšiel z väzenia tu naživo s Torbenom, príprava cirkvi. A potom zakončíme. A tak bude 10 minút chvály a pol hodiny
so mnou budem zdieľať správu. A to bude všetko na dnes večer. Ale ďalšiu nedeľu, keď pôjdeme naživo s Torbenom, budeme mať panelovú diskuziu po mojej kázni. A tá panelová diskuzia bude veľmi, veľmi dôležitá. To bude miesto, kde príde viacej ľudí tu do štúdia, kde sa budeme rozprávať o tej kázni, ktorú si vypočujete. A budeme hovoriť tiež o mnoho iných veciach a budeme mať aj svedectvá od mnohých ľudí z celého sveta. Svedectvá o tom, čo Boh robí v ich krajinách. Trojminútové svedectvá, jednominútové svedectvá. A tiež sa pozrieme na vaše komentáre, na vaše otázky. A mnoho ďalších vecí uvidíte od ďalšej nedele. A my sa tak veľmi tešíme na to, ale dnes to bude mať trochu iné. Ale to, na čo sme dnes pripravení, je, že sme pripravení chváliť spolu. A dúfam, že ste pripravení, keď Ben a Erika začnú chváliť. A zamerajme sa na Pána na 10 minút. Trochu spomalme. Len buďme s Pánom. A viete, keď ja som bol vo väzení, ja som mal všetok čas sveta. Bolo to iné. Nič ma tam nevyrušovalo. A dnes som opäť vonku a je to tak veľa rozrušení rôznych. A je to úplne iný svet byť vonku a byť zavretý vnútri. A tak zamerajme sa týchto 10 minút na Pána, chválme ho a potom si sadnem a budem s vami zdieľať moju správu, ktorú mám pre vás pred týmto plagátom. A tak nech vás Boh žehná a poďte a pripojte sa a uvidíme sa o chvíľu. Ahojte. Ahojte všetci. My sa tak veľmi tešíme, že sa môžeme spolu stretnúť s vami takýmto spôsobom, že môžeme s vami chváliť Pána a že môžeme uviesť tú úžasnú správu, že Torben je slobodný a že bude zdieľať s nami o Božom kráľovstve a o niektorých jeho skúsenostiach s ním a tiež o tom, ako uprieť oči na Pána, keď sa veci pokazia. A predtým, než bude Torben, budeme mať chvály a tak vás pozbudzujem, aby ste odložili všetko, čo vás vyrušuje, lebo ideme chváliť kráľa kráľov a zamerajme naše oči na Ježiša a tak poďme chváliť spolu. Amen.
worthy of our praise. He's so worthy to give up everything else in this life. And he's holy. The Greek word for holy, one of the Greek words for holy is hagios. It means set apart, unmixed, untainted with the world, unlike anything else. So that when we're singing about how holy he is, just remember, there's no one like him. So let's sing of his holiness. Thank you, Jesus. You're holy, Lord. And only one word comes to mind. There's only one word to describe. And only one word comes to mind. There's only one word to describe. Holy, holy, Lord God Almighty. A tak teraz sme chválili a predáme to ďalej Torbenovi. A tak privítajte Torbena. Toto je prvé vyučovanie v novej sérii, ktoré chcem nazvať Príprava cirkvi. A tak sa veľmi teším, že som tu s vami. Tu za mnou je veľký plagát a tu môžete vidieť moju biblickú školu. Toto je miesto, kde som sa naučil veľa vecí, ktoré budem s vami zdieľať v tomto vyučovaní. Toto je cela v detenčnom centre a v tejto cele, ktorú vidíte za mnou, sú dve postele, sprcha, toalety, umývadlo. Tu som strávil 412 dní. Ja som sa trochu pohyboval, ale tu som strávil takmer jeden rok v tejto cele za mnou. A bolo to počas tohoto času, kde som sa naučil veľa.
a mnoho z vyučovaní, ktoré budem teraz s vami zdieľať, naučil som sa tu. A tak sa veľmi teším, že som teraz s vami a chcem začať, tak dúfam, že ste pripravení. Tento rok vo väzení ma veľa zmenilo. Naučil som sa mnoho nových vecí. A chcem to všetky tieto nové veci s vami zdieľať. Niektorí ľudia sa ma pýtali, keď som vyšiel, a taktiež, keď som telefonoval z väzenia, ľudia sa ma pýtali, povedz mi, aké nové veci si sa naučil. A často hovorím, naučil som sa mnoho nových vecí, ale aj z tých starých vecí, ktorým som veril, ja stále verím, ale nejak tak silnejšie chápem. Mám také iné chápanie týchto vecí. A toto je vlastne to, o čom chcem dnes hovoriť v tejto prvej lekcii, ktorú by som nazval, čo nové som sa naučil, kým som bol tam. A predtým, než sa pozrieme na tie nové veci, ktoré som sa naučil, tak v týchto vyučovaniach, chcem povedať, že toto je jedna kniha. Biblia je skutočne jednou knihou. Predtým som sa na to pozeral, ja som vedel, že to je jedna kniha, ale predtým, než som bol vo väzení, som to videl ako zvlášť starý zákon a nový zákon. Je to tak nejak spolu spojené. A poviem príklad. V minulosti, keď som niekomu dával Bibliu, tak som dával nový zákon. A keď dáte nový zákon ľuďom, môžete povedať, prečo nový zákon začína takto. Ak nový zákon tu začína rodokmeňom Ježiša Krista, Ježiš, syn Dávida, syn Abraháma, a potom to ďalej pokračuje. Od Abraháma až po Ježiša. A pokračuje to ako Abraham splodil Izáka, Izák splodil Jakuba, Jakub splodil Júdu a jeho bratov. A keď dostanete takúto knihu, Nový zákon, a poviete, hej, prečítaj si to, je to naozaj dobré, a tí ľudia začnú čítať. Toto je kniha rodu Ježiša Krista, syna Dávida, syna Abrahamovho. Abraham splodil Izáka, Izák splodil Jakoba, Jakob splodil Júdu a jeho bratov, Júda splodil Fáresa a Záru a tak ďalej. Pre nás, by som povedal, pohanských veriacich, nás, ktorí nie sme Židia, prečo začali takto? Ale pre Židov to dáva tak veľký význam, aby táto kniha začala takto. A Evangelium podľa Matúša bolo napísané pre Židov. A to je jedna vec, ktorú som sa naozaj naučil vo väzení. Niečo, čo sa mi tak vyjavilo novým spôsobom. Predtým by som toto čítal. Ježiš je Mesiáš, syn Dávida, syna Abrahamovho. A ja by som povedal, áno. Ale počas času vo väzení niečo sa zmenilo. Zrazu som začal rozumieť, čo to znamená. Že Ježiš bol synom Abraháma. Že Ježiš bol synom Dávida. A počas toho času, keď som čítal tie slova znovu, zrazu sa mi tak vyjasnilo. Wow. Ježiš je synom Dávida. No, Ježiš, on je synom Abraháma. A to sa mi tak vyjasnilo, lebo som vedel, že čo to znamená. Že on bol tým synom, ktorý zdedil prisľúbenie od Abraháma. A my v Kristovi
sme tiež dedičmi týchto prisľúbení. A zrazu tieto slova sa vyjasnili vo mne veľmi novým spôsobom, ktorý som nezakúsil predtým. A ja by som povedal, aby sme videli celú Bibliu ako jednu knihu a pochopiť to otvára mi oči úplne novým spôsobom. Nemôžeme porozumieť novému zákonu bez starého zákona. Často som hovoril, keby som mal len jednu možnosť zvoliť si medzi novým zákonom a starým zákonom, samozrejme by som zvolil nový zákon, lebo tam je o Ježišovi a všetko. Ale potrebujeme porozumieť, že apoštoli kázali bez nového zákona. Svedectvo o Ježišovi zdieľali slova a tiež zdieľali slova od apoštolov, ale tie neboli napísané. Oni vtedy mali len niekoľko listov od apoštolov. Oni nemali celý kompletný nový zákon po celé roky. Ale mali písma, starý zákon. A to bol starý zákon. A je tu tak o mnoho viac, čo môžeme vyučovať zo starého zákona. A ja to chcem robiť. A ja chcem, aby sme videli Bibliu ako jeden celok. A ja si myslím, že vás to veľmi požehná takým spôsobom, aký si neviete ani predstaviť. Lebo mňa to veľmi požehnalo. A tak to je tá vec, ktorá začala vo mne, že som začal chápať nový zákon a starý zákon a ako je to jeden príbeh, jedna kniha. A druhá vec, ktorá sa mi stala vo väzení, je, že začal som vidieť, že ja som taký pohanský veriaci. Nie Žid. Vždy som sa na seba pozeral ako na veriaceho. Ja som veriaci v Krista. Nepozeral som na seba ako na pohanského veriaceho. Ale začal som chápať tieto veci, že ja som vlastne pohanský veriaci. A čo to znamená? A chcem čítať zo pár veršov z listu Efeským, kapitoly 2. A chcem, aby ste počúvali. Je tu tak veľa vecí v tom. A čítame tu od verša 11. A Pavol hovorí toto. Preto pamätajte. A my si to potrebujeme pamätať. Preto pamätajte, že kedysi vy, pohania v tele, to ste vy a ja, ktorých takzvaná obriezka v tele, učinená rukou, sa zovie neobriezkou, preto pamätajte, že v tom čase ste boli bez Krista, odcudzený občianstvu Izraelovmu a cudzí zmluvám zasľúbenia, nemajúci nádeje a bez Boha na svete. A to je tá vec. My ako pohanskí veriaci, nie Židia, my potrebujeme porozumieť, že my sme boli oddelení bez Krista. A to znamená, že sme boli odsudzení občianstvu Izraelovmu. A boli sme cudzí zmluvám zasľúbenia. A tak zasľúbenie Abrahamovi a Dávidovi bolo súčasťou Božieho ľudu, ale to nebolo pre nás, to bolo len pre Židov. A potom pokračuje. A tak my sme boli bez nádeje v tomto svete. Nebola tu žiadna nádej pre nás. Prečo? Pretože Židia boli Bohom vyvolený národ. A potom pokračuje, ale teraz v Kristu Ježišovi, vy, ktorí ste boli kedysi ďalekí, stali ste sa blízkymi v krvi Ježišovej. A potom pokračuje a hovorí o tom, ako sme boli jedného času ďaleko, bez nádeje. A potom neskôr hovorí,
tak tedy už nie ste cudzincami a bezprávnymi pohostinmi, ale ste spoluobčania svätých a domáci Boží. A pokračuje, v Kristovi máme všetko. A nikdy som tomu nechápal tak predtým. Nechápal som, že všetky tie prisľúbenia, ktoré sme videli, ktoré boli dané Abrahamovi, Dávidovi a ich potomkom, sú v Kristovi a my v Kristovi sme súčasťou tohto. A my čítame, že v Kristovi on spojil týchto dvoch spolu a vytvoril nové človečenstvo, ľudstvo. A toto sú niektoré veci, o ktorých chcem hovoriť počas týchto vyučovaní. Prečo? Lebo je to veľmi dôležité. Je veľmi dôležité pre nás porozumieť tomuto. Obzvlášť, keď sedíte vo väzení a trpíte a máte pocit, že ste bez nádeje. A bolo tak veľa vecí, ktoré som počas toho roku nezakúsil. Nebol som s rodinou, necestoval som, nezakúsil som veľa vecí, ako mnoho iných ľudí zakúša. Ale potom, keď som dostal toto hĺbšie chápanie Božeho ľudu a čo to znamená byť dedičom zasľúbení, čo to znamená prijať požehnanie večného života a keď sa vráti Ježiš Kristus, to veľa mení. A chcem povedať, vo vnútri, vo väzení som zakúsil slobodu a tá sloboda prišla z tohto slova. Z pravdy. A tak niektoré veci chcem vás vyučovať v týchto sériách príprava cirkvi a toho, čo príde. A ďalšiu vec, ktorú chcem povedať, budete ma počuť vyučovať viac z knihy Daniela a z knihy Zjavenia. Lebo ľudia, ktorí boli na našej biblickej škole a pracovali so mnou, oni vedeli, že ja som nikdy nevyučoval z Daniela alebo z knihy Zjavenia alebo zo Žalmov. Ale v čase, keď som bol vo väzení, niečo to vo mne urobilo. Ja som zrazu tomu začal chápať a o posledných časoch, ktoré som predtým nechápal. Dostal som chápanie o žalmoch. A žalmy sú úžasné. A ja som čítal žalmy 6 krát celé počas toho času vo väzení. A tak veľa vecí sa udialo. A tak sú nové veci, ktoré sa udiali a chcem vám o tom hovoriť v tejto sérii príprava cirkvi, pretože je to veľmi dôležité. Ale nie sú to len nové veci, ako som povedal. Sú mnohé staré veci, ktoré boli mi tak vyjavené v takom novom svetle. A tak toto boli niektoré veci, ktoré som zakúsil, ktoré mi Boh ukázal v čase vo väzení. Ale tiež som sa naučil veľa o utrpení. A bol to naozaj veľmi ťažký čas. A Pavol povedal o tom niečo vo Filipanom 3. Povedal, že ja chcem poznať Krista lepšie. A ja si myslím, že my všetci chceme poznať Krista lepšie. To je náš hlavný cieľ všetkých nás. A potom hovorí, a ja chcem poznať jeho moc vzkriesenia a chcem mať účasť na jeho utrpeniach. A tak Pavol hovorí, ja chcem poznať Krista lepšie. Chcem poznať tú moc jeho vzkriesenia zo smrti. A potom hovorí v tom istom verši, ja chcem mať účasť na jeho utrpeniach. Ja sa chcem stať ako on, mať účasť na jeho smrti. Je tu niečo o utrpení, čo som nechápal predtým. A toto je tiež niečo, o čom chcem hovoriť viac. A Peter o tom hovorí takto v prvom liste Petrovi 4.
Radujte sa, že keď máte účasť na utrpeniach Kristových, potom budete naplnení radosťou, keď sa Kristus vráti. A tak my sa môžeme naučiť byť radostní, keď máme účasť na utrpeniach Kristových. Prečo? Lebo budeme naplnení jeho slávou a radosťou, keď sa vráti. Je to o tom, aby sme mali to zameranie správne, aby sme porozumeli, čo utrpenie robí. A toto je cesta, ako poznať Krista lepšie, aby sme porozumeli aj zasľúbeniam o návrate Kristovom, o Božom kráľovstve a že je tu odmena v nebi. A mnoho z týchto vecí, o nich chcem hovoriť v týchto sériách, ako sa budeme hýbať ďalej. A tento prvýkrát chcem hovoriť o niektorých veciach, ktoré som poznal predtým, ale stále mi boli akosi vyjavené novým spôsobom. A chcem začať takým varovaním. A ja chcem začať v Evanjeliu podľa Matúša v kapitole 10. Takže ak pôjdeme do Matúša kapitoly 10, ja som o tom tak veľakrát hovoril, ako Ježiš poslal 12. A ja myslím, že my všetci sme to o tom čítali. A ja vlastne mám knihu o tom, ktorá sa volá Povolanie Ježiša, kde vlastne hovorím o tom, čo to znamená, čo Ježiš povedal. Ježiš v Lukášovi 10 a Matúšovi 10, ako poslal učeníkov. A ja verím tomu aj dnes. Je to tak veľmi dôležité, aby sme dostali túto správu o tom, lebo to funguje. Ja som to videl vo väzení. Ja som žil povolanie Ježiša. Ja som žil to, čo sa píše v Matúšovi 10, v Lukášovi 10. Ja som našiel osobu pokoja vo väzení. Ja som robil biblické vyučovanie. A krstil som ľudí, vyháňal som démonov, kázal som evanjelium. Ja som videl obnovu vo väzení. A mal som tam 22 spoluväzňov, 25, a ktorí boli na mojej biblickej škole každý deň. My sme videli úžasné veci vo väzení. A ja často myslím na povolanie Ježiša, čo Ježiš hovoril, lebo to sa stalo o mnoho viac skutočnejším. A ak nemáte túto knihu, naozaj vás pozbudzujem, aby ste si ju získali. Ale jednu vec tu povedal, keď poslal 12. Poslal ich a potom, ako ich poslal, im hovorí, čo potrebujú robiť, a povedal im. A ja chcem o tomto hovoriť dnes. Povedal, hľa, ja vás posielam, vo verši 16, hľa, ja vás posielam ako ovce medzi vlkov. Tedy buďte opatrní ako hadi a prostí ako holuby. Vystrihajte sa ľudí. A potom pokračuje. Alebo vás budú vydávať, stávajúc vás pred vysoké cirkevné rady, a vo svojich synagogách vás budú bičovať. A áno, i pred vladárov, i pred kráľov budete vodení pre mňa na svedectvo im aj pohanom. A keď vás vydajú, nestarajte sa o to. A tieto slova, všetko sa tak úplne vyjasnili novým spôsobom. A vlastne ten môj prípad sa dostal až k vláde, ako v kongrese USA v Amerike. Vlastne hovorili o mne a o mojom prípade. A ako som bol prenasledovaný to Bidenov administratívou. A to naozaj porastlo až tam. A chcem hovoriť o tom, ale inokedy, ale ten prvý verš, na ktorý sa chcem zamerať, je, hľa, ja vás posielam ako ovce medzi vlkov. Keď sme poslaní do tohto sveta, my potrebujeme sa vystriehať, potrebujeme sa mať na pozore. A mnohými spôsobmi, ja som o tom vedel, ale nevystrihal som sa dostatočne. Nedával som poriadne pozor, čo sa deje. A myslím, že mnohí z nás nie sú na pozore. A Ježiš hovorí,
aby sme boli opatrní ako hadi a prostí, nevinní ako holuby. A toto je tá vec. Aby sme boli opatrní, múdri ako hadi v tom, čo robíme. A sme takýto. A chcem vám dať také varovanie, a obzvlášť tým, ktorí ste noví a v tejto službe, ktorý začínate. Buďte veľmi opatrní s tým, čo dáte na internet. Ja som sa to naučil tým ťažším spôsobom. Buďte opatrní, čo dáte na internet. Buďte opatrní, vystrihajte sa ľuďom okolo vás. Buďte múdri. Dávajte si pozor na seba. A ja poviem príklad. Pred mnohými rokmi som bol v Kanade, mal som tam stretnutie. A mali sme tam stretnutie a jeden muž na tom stretnutí nás pozval a povedal, hej, poďte ku nám domov, ja mám aj nejaké zbranie, ktoré môžete si vyskúšať, postrieľať z nich a tak. A ja ako dánsky chlapec, nikdy som to neskúšal, nikdy som nestrieľal. A tak sme tam išli a strieľali sme si pri jeho dome z niektorých zbraní. A tak sme si to skúšali. A jedného času, to bolo ako, že som prvýkrát vôbec držal zbraň v ruke. A ja som si vlastne pomyslel, hej, to je super. A tak som sa odfotil s tou zbraňou na pleci a dal som si ju na Facebook. A môžete ju vidieť vo videu. A to bolo len tak zo srandy. Hej, pozrite sa na mňa. Ja som Schwarzenegger. A pozrite sa, tu stojím s nožom a zbraňou. Je to super cool. A ja som to len tak urobil tak zo srandy, zo zábavy. Pozrite sa na mňa. Hej. A tento obrázok je teraz po celom svete. Tento obrázok z Facebooku bol zverejnený v jedných najväčších novinách v Dánsku s popisom pozrite sa, Torben miluje zbrane. Prečo? Lebo takto klamstvo vyšlo, že ja som pašoval zbrane. A vlastne nedávno vyšlo video, včera sme dali video update na našom YouTube channeli, kde sa hovorí o pašovaní zbraní a o tom, odkiaľ to vzniklo a kto vlastne s tým prišiel a začal celú tú vec s pašovaním zbraní, z čoho som bol obvinený. Ale tento obrázok bol zrazu zverejnený. Hej, pozrite sa, Torben miluje zbrane. Ja som si vystrelil 5-6 krát zo zbrane. Ja som si to vyskúšal. Ale to nie je pre mňa. Ja ako nie som nejaký na zbrane. A hej, to, ako sa toto s tým robí a čo? A keď ľudia začnú hovoriť o veľkosti zbraní a nábojov, ja neviem o tom nič. Neviem o zbraniach nič. Ja nie som do toho zamilovaný. Ale odfotil som sa a dal som si to na Facebook a zrazu to je všade krížom krážom po YouTube a novinách. My potrebujeme byť viac opatrní a múdri. Ja potrebujem byť opatrný s tým, čo dám verejne online. A chcem vám povedať toto ako varovanie. Ako Ježiš nás varuje, my potrebujeme byť opatrní a obzvlášť a v časoch, aký je dnes s internetom. Neobávajte sa, ale buďte opatrní, múdri. A to je rozdiel. A o tom budem hovoriť iný čas. A ja chcem pokračovať a potom hovorí, a buďte prostí, nevinní, ako holuby. A toto sa stalo naozaj takou silou pre mňa. Vtedy, keď ma uväznili, tak mi vzali môj telefón, zabavili mi ho a do detenčného centra a dostal som zoznam všetkých vecí, ktoré mi vzali, ako môj opasok, moje topánky a všetko to. Ale môj telefón nebol na tom zozname hneď na začiatku.
Môj telefón tam nebol v tom zozname. A ja som vedel, že oni vedia môj PIN, pretože ja keď som stál a zadával PIN kód, tak spoza chrbta na mňa pozeral, čo stláčam. A ja som vedel, že tu sa niečo dobré nedeje, že to je úplne zlé. A počas toho času vo väzení som tak myslel na to, že mnohí ľudia klamali a by som povedal, že robili mnoho zlých vecí a budem o tom hovoriť aj neskôr. A uvidíte o tom viac vecí v update na YouTube o tom poručíkovi v tom detenčnom centre. A ja som vedel, že oni majú môj telefón. Vedel som, že majú môj kód, PIN, a že majú prístup ku všetkému, pretože majú prístup k môjmu telefónu. A raz som sa zastavil a pomyslel som si, tu mám niektorých ľudí, ktorí ma chcú zraniť. Ľudia, ktorí mi nechcú urobiť dobre, ktorí sa snažia vytvoriť prípad proti mne, ktorí sa snažia zničiť môj život, ktorí sa snažia zničiť moju službu ľuďom. A oni majú môj telefón, majú môj kód, PIN, majú k dispozícii históriu z môjho prehliadača, majú všetky moje e-maily, majú prístup k môjmu bankovému účtu. Mnoho vecí majú o mne. A keď som toto zistil, tak som sa zastavil, úprimne poviem. A tak na 2 sekundy som si pomyslel, wow, čo majú? Je tam niečo, čo môže byť použité proti mne? Ja viem, že veci môžu byť zneužité, ako som vám ukázal aj na tom obrázku predtým. Ale je niečo, čo ma môže zničiť, čo nemôže výjsť na svetlo sveta. A som sa zastavil a po takom premýšľaní, ja som mal naozaj veľa času premýšľať, pamätajte na to. A tak som naozaj prišiel k takému hlbokému pokoju. A som vedel, že nič tu nie je. Nič tu nie je, čo nemôže výjsť na svetlo. A ja som bol tak vďačný za to. Ježiš povedal, čo urobíme v skrytosti, bude vykrikované zo striech. My nemôžeme zabrániť ľuďom, aby hovorili klamstvá o nás a prenasledovali nás a prekrúcali naše slova a fotky, čo robíme. Ale my môžeme trpieť pre Kristove veci, ale nie trpieť pre to, čo robíme zle. A tak som si tak povzdychol. Nič tu nie je. A ja som cítil veľký, veľký pokoj. A ja som bol taký vďačný, že pred mnohými rokmi som zakúsil Božiu bázeň v mojom živote. Pred mnohými rokmi som napísal knihu o tom, že čisté učenie, vyučovanie o Božej bázni. A ja keby som nezakúsil tú Božiu bázeň pred mnohými rokmi, keby som nezakúsil tú slobodu od hriechu, ktoré je v evanjeliách, keď rozumiete, čo to znamená robiť pokánie a zomrieť Kristovi a krst, ja by som bol úplne na inom mieste v mojom živote. A chcem vás všetkých povzbudiť. Chcem vám dať varovanie v tomto prvom vyučovaní. Buďte múdri a opatrní ako hadi. Myslite na to, čo posielate, čo zverejňujete. Buďte opatrní, vystrihajte sa. Ale tiež buďte prostí, nevinní ako holuby.
ak nemôžete zvládnuť, keby vám zobrali druhí ľudia váš telefón, váš počítač a keby išli do histórie vášho prehliadača, do e-mailov, keby sa pozreli na vaše bankové účty, ak to nezvládate, tak potom robte pokánie. Začnite si čistiť svoj život. Začnite žiť vo svetle dnes. Žite takým spôsobom, že viete, že všetko, čo robíte, na to bude zhľadané, to bude sledované. Že niekto sa pozerá poza vás, ponad vás a niekto chce to využiť proti vám, aby poškodil vaše meno a zničil vás. Možno sa to nestane, ale možno sa to stane. A tak žite ten život už teraz, aby ste boli pripravení na to, čo príde. Že budete pripravení, aby ste boli prenasledovaní. Aby ste boli pripravení, že niekto vezme váš telefón, vezme váš počítač. Buďte pripravení, že nepriateľ dostane prístup ku všetkému o vás. A chcem vás povzbudiť, už sa nedá zmeniť, čo ste urobili v minulosti, ale môžete začať dnes. A toto je tá moja správa pre vás. Majte Božiu bázeň vo vašom živote. Začnite si čistiť váš život. A žite život, kde viete, že všetko, čo ste urobili na tajnom mieste, bude jedného dňa, príde na svetlo a bude zjavené všetkým, aby to videli. A tak robte pokánie, priatelia. Vyčistite si svoj život. Poproste Boha, aby vám pomohol, aby ste boli múdri a opatrní ako hadi. Aby ste sa vystriehali a boli na pozore. Nie bojacní, ale mali sa na pozore. A poproste Boha, aby vám vytvoril život, kde budete prostí a nevinní, ako ho ľúbi. Kde nikto, keď príde, môžu prísť s klamstvami, môžu prevrátiť vaše slova, môžu prekrútiť vaše fotky, dať im iný význam, všetko môžu prekrútiť, čo robíte. Ale viete, že máte čisté svedomie. A viete, že čokoľvek by ľudia, do čoho by strkali nos, že vás nemôže zničiť. Toto je veľmi dôležitá správa. A počas môjho času vo väzení, ja som často sníval o tom, ako vyjdem von, ako vám, k vám budem hovoriť. A ja som sa, túžil som vás vidieť, byť s vami. Túžil som výjsť von a zdieľať to všetko, čo mi Boh ukázal. A mne to tak veľmi chýbalo. A počas toho času vo väzení som často myslel, aká ktorá bude tá prvá správa, Bože, ktorú chceš, aby som zdieľal ľuďom. Čo, Bože, chceš, aby, o čom ho, aby som hovoril? A ja som vedel, že toto je tá prvá vec, ktorú Boh chcel, aby som s vami zdieľal. Buďte opatrní a múdri ako hadi. Buďte prostí, nevinní, ako ho ľubí. Učil som o tom v mojej knihe Povolanie Ježiša, ale vtedy som nemal tú skúsenosť, že mi zobrali telefón a dali ma do väzenia. A tak sa to stalo o mnoho hlbšou skutočnosťou pre mňa teraz. To je to, čo chcem s vami zdieľať a chcem sa modliť za vás všetkých. A chcem povedať, zdieľajte tieto videá, zdieľajte to všetko ostatným ľuďom a teším sa na vás na ďalšie stretnutie o týždeň, kde vás chcem pripraviť, čo sa stane. A tak sa budem modliť za vás. Bože, ja ďakujem za všetkých, ktorí sa pozerajú na toto. Bože, ja sa modlím, aby si ich urobil opatrných a múdrych, aby sa vystrihali, že budeme ľuďmi, ktorí sú múdri ako hadi a opatrní, že budeme opatrní vo všetkom, čo robíme a budeme sa mať na pozore, ale nebudeme sa báť. A že budeme nevinní ako holuby, že budeme žiť, Bože, v bázni pred Tebou. A že nie je nič v našom živote, čo nemôže vyjsť na svetlo. A keď tu niečo je, tak robíme pokánie, Pane. A odvraciame sa od toho hriechu. A chceme kráčať vo svetle. A toto je tak dôležité. Je to vždy dôležité, Pane.
A ja to vidím, že to je o mnoho dôležitejšie aj v časoch, ktoré nasledujú. A my vidíme mnoho ľudí, ktorí padajú, pretože oni nežijú tento život. Oni majú málo Božej bázne. A padajú. A zraňujú cirkev. A zraňujú telo. Bože, ja sa modlím za každého, kto počúva toto, že Ty prídeš so svojím Svätým Duchom a oni zakúsia skutočnú Božiu bázeň v ich životoch a že ich to pretvorí takým spôsobom, aký nikdy predtým nezakúsili. Príďte so svojím Duchom, Bože. Vysloboď, Pane, ľudí. Uzdrav ich. Príď so svojím Svätým Duchom teraz, Pane. Dotkne sa ich. V mene Ježiša, ďakujem Ti. Amen. A tak to bolo to, čo som chcel zdieľať s vami. A chcete si čítať knihu, prečítajte si. A inak robím na novej knihe, ktorá vyjde neskôr, a ktorú som napísal za týchto 412 dní vo väzení. A je to naozaj život zmeňujúce mnohými spôsobmi. Nech vás Boh žehná. Vidíme sa na budúce. Ahojte.